Kde je? Ja som uletel dozadu. Pri vytrošťovacom bradleu. To bol nejaký airtime toto. Kámo. Musíme nájsť to správne miesto. Dobre, tak dáme rozbehnite sa na maximál, však to nebude trvať toho, kým sa rozbehnete na maximálku. Životové. Dobre, ja som široký približne ako jedna tá čiara na runway. Jedna tá kocka betonová. OK, točím to a idem po jednej z nich. Idem približne po tej stredovej. Dobre. Oh, hej. Failujem. To určite je oboj živelné, že? Je, no. Jo. Tak ma zatlačíš do vody. Akorát to má blbě vyvážený ten kanón, takže je tam docela dost divně zabořený. Ja potom nejdem rýchlejšie. Ako keby som cúval len. Som nevrážaj dve T90-ky. To je jaká super kolona. Zkus se spíš rozjet dopředu a pak zastavit jakoby na místě a v tu chvíli, kdyby do tebe někdo naboural. Zádu. Asi by si nebyl dopředu. Ale že mám problém, že najdím za seba. Do toho kopca, počkaj. Vylezem kolesami na nejakú... Ne, na kameň, na tú múrik. No, na tú ziťku. To bude lounge do vesmíru. Počkaj. Fuck. Fajn, ups. Do tie hlúpe pásy. Tak z toho to nejaká. Ty se rozjel ty, nebo jsem to ještě? To sa rozjel. LOL. Jak si to zapikoval do vody? Ďalší tank. Určite ešte schýza. Schýza, ideš umrieť.